Ahojte všetci. Dnes si povieme, ako sa popasovať so zimnou skľúčenosťou, tým pocitom smútku, ktorý niektorí z nás zažívajú v tomto období. Je úplne prirodzené, že sa počas chladných a tmavých zimných mesiacov cítime unavenejší a bez energie. Ale zimu predsa nenecháme, aby nás dostala na kolená. Existujú drobné zvyky, ktoré môžeme zaradiť do svojho života, aby sme sa cítili energickejší a mali lepšiu náladu. Povieme si o dôležitosti vitamínov, pohybu a samozrejme o trávení času s našimi blízkymi. Tak si pripravte šálku horúceho čaju, pohodlne sa usaďte a spoločne si spríjemníme túto zimu. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála a aktivovať si upozornenia, aby vám neunikla žiadna rada. Kliknite na tlačidlo odberu a zdieľajte toto video s priateľmi. Viac informácií o tvorcoch tohto videa nájdete v popise. Všetci vieme, že v zime sú dni kratšie. A často sa cítime trochu smutní, keď nesvieti slnko. Prečo? Pretože slnko je naším hlavným zdrojom vitamínu D, ktorý je nevyhnutný pre naše fyzické a duševné zdravie. Vitamín D hrá kľúčovú úlohu pri tvorbe serotonínu, hormónu šťastia. Takže keď nie sme dostatočne vystavení slnku, naše telo neprodukuje dostatok serotonínu, čo môže spôsobiť, že sa cítime unavení, podráždení a smutní. Našťastie, existujú jednoduché riešenia, ako si zabezpečiť dostatok vitamínu D. Môžeme skúsiť zaradiť do svojho jedálnička potraviny bohaté na vitamín D, ako sú mastné ryby, vajcia a huby. Ale najjednoduchším a najefektívnejším spôsobom, ako si doplniť vitamín D počas zimy, sú výživové doplnky. Existuje viacero druhov doplnkov vitamínu D, napríklad kapsuly, kvapky a tablety. Vždy sa môžete poradiť s lekárom alebo lekárnikom, ktorý doplnok je pre vás najvhodnejší. Okrem vitamínu D máme v boji proti únave a nedostatku energie počas zimy ďalšieho dôležitého spojenca – omega-3 mastné kyseliny. Tieto esenciálne nenasýtené mastné kyseliny, ktoré sa nachádzajú najmä v tučných rybách, rastlinných olejoch a niektorých semenách, sú nevyhnutné pre správne fungovanie nášho mozgu. Predstavte si omega-3 ako skutočný energetický nápoj pre mozog. Zlepšujú komunikáciu medzi neurónmi, čo nám umožňuje lepšie myslieť, pamätať si a sústrediť sa. Ale to nie je všetko. Omega-3 majú pozitívny vplyv aj na našu náladu a celkovú pohodu. Mnohé vedecké štúdie ukazujú, že užívanie omega-3 môže pomorniť príznaky depresie a úzkosti. Vždy si vyberajte kvalitné produkty z dôveryhodného zdroja a poraďte sa so svojím lekárom alebo lekárnikom o správnom dávkovaní pre vás. A na záver, môj tretí tip, ako zvládnuť zimu – magnézium. Magnézium je skutočným spojencom v boji proti stresu a je nevyhnutné pre uvoľnenie svalov a nervov. Tiež pomáha regulovať hladinu kortizolu, hormónu stresu. V zime naše telo spotrebuje viac magnézia kvôli chladu, nedostatku slnečného svetla a stresu zo sviatkov. Preto sa môžeme cítiť unavení, úzkostliví a vystresovaní, môžeme mať problémy so spánkom a môžeme mať častejšie svalové krče a bolesti. Aby sme sa tomu všetkému vyhli a úspešne zvládli zimu, je dôležité zabezpečiť, aby naše telo dostávalo dostatok magnézia. Nájdeme ho v rôznych potravinách, ako sú orechy, listová zelenina, horká čokoláda alebo minerálna voda bohatá na magnézium. Ale aj doplnky stravy môžu byť dobrým spôsobom, ako si zabezpečiť jeho dostatočný príjem, najmä ak naša strava nie je úplne vyvážená. Magnézium je dostupné v rôznych formách, pričom každá z nich má svoje výhody. Spýtajte sa svojho lekára alebo lekárnika, ktorá forma je pre vás najvhodnejšia. A keď už hovoríme o domove, pozrime sa na ďalší spôsob, ako bojovať proti zimnej skľúčenosti. Pohyb. Viem, že nie je vždy ľahké prinútiť sa cvičiť, keď je vonku zima a dni sú krátke, ale pohyb je veľmi dôležitý pre telo aj myseľ. Nemusíte behať maratón ani sa prihlásiť do posilňovne. Existuje veľa spôsobov, ako zostať aktívny a cítiť sa dobre bez toho, aby ste museli výjsť von. Vaša obývačka sa môže ľahko stať vašou vlastnou posilňovňou. Dôležité je nájsť si aktivitu, ktorá vás baví a ktorú môžete ľahko robiť doma. Radi tancujete? Tak si pustite svoju obľúbenú hudbu a nechajte sa unášať rytmom. Alebo preferujete niečo pokojnejšie? Môžete skúsiť jogu alebo pilates. Cieľom je rozhýbať telo, uvoľniť energiu a cítiť sa lepšie. Aj 15 minút cvičenia denne dokáže zázraky s vašou náladou a energiou. Tak nečakajte
a oblečte si niečo pohodlné a hýbte sa. Hľadáš spôsob, ako bojovať so stresom a zimnou skľúčenosťou? Yoga je odpoveďou. Táto starodávna praktika, ktorá spája telesné pozície, dýchové cvičenia a meditáciu, je ideálnym spôsobom, ako nájsť vnútorný pokoj a silu. Yoga pomáha znižovať svalové napätie, zlepšovať flexibilitu a rovnováhu a zároveň upokojuje myseľ a znižuje úzkosť. Mnohé štúdie ukazujú, že yoga pomáha zvládať stres, depresiu a problémy so spánkom. Nemusíš byť expert, aby si začal. Existuje veľa kurzov dostupných pre všetky úrovne, vrátane začiatočníkov. Vyber si kurz, ktorý sa ti páči, rozlož si podložku a začni svoju cestu jogou. Yoga je jemná a postupná praktika, takže je dôležité počúvať svoje telo a nepreháňať to. Sústreď sa na dých, na svoje telo a nechaj sa viesť praxou. Uvoľni sa, zhlboka dýchaj a nechaj jogu, aby ťa naplnila pokojom. Ťažko sa ti ráno vstáva, ale potrebuješ energiu, aby si mohol začať deň správne? Tak potom HIIT, teda vysokointenzívny intervalový tréning, je pre teba ako stvorený. Tieto krátke a intenzívne tréningy ti pomôžu spáliť maximum kalórií behom chvíľky. Princíp HIIT je jednoduchý. Striedaj intenzívne cvičenia s krátkými pauzami na oddych. Napríklad, rob 30 sekúnd jumping jacky, oddychni si 30 sekúnd, potom rob 30 sekúnd drepy, oddychni si znova 30 sekúnd a tak ďalej. Krása HIIT spočíva v tom, že sa dá prispôsobiť tvojej úrovni a potrebám. Vyber si cviky, ktoré ti vyhovujú, nastav si dĺžku tréningov a prestávok a zvyšuj intenzitu postupne, ako sa bude zlepšovať tvoja kondícia. HIIT je ideálny na cvičenie v krátkom čase, spaľovanie kalórií, zlepšenie kondície a naštartovanie metabolizmu. Navyše, hormóny uvoľňované počas cvičenia ti dodajú pocit šťastia a spokojnosti. Si pripravený na HIIT výzvu? Zima vie byť náročná. Chlad, tma a zhon okolo sviatkov, niet sa čo čudovať, že sa cítime unavení a vyčerpaní. A práve tu prichádzajú na rad esenciálne oleje. Predstavte si, vraciate sa domov po dlhom dni a víta vás svieža a uvoľňujúca vôňa levandule. Cítite, ako z vás opadáva všetko napätie? To je tá sila esenciálnych olejov. Levandula je známa svojimi upokojujúcimi vlastnosťami a je ideálna pre pokojný spánok. Iné oleje, ako napríklad sladký pomaranč, vám dokážu zlepšiť náladu, zatiaľ čo eukalyptus je skvelý na uvoľnenie dýchacích ciest počas zimných mesiacov. Neváhajte preto zaradiť difuzér s esenciálnymi olejmi do svojej každodennej rutiny. Vyberte si vône, ktoré sa vám páčia a ktoré vyhovujú vašim potrebám a nechajte čaro pôsobiť. Možno si hovoríte, meditácia nie je pre mňa, nedokážem zastaviť svoje myšlienky. Ale počúvajte ma chvíľku, rozumiem vám. Na začiatku sa meditácia môže zdať ťažká, ale uisťujem vás, že je to jednoduchšie, než si myslíte. Cieľom nie je zablokovať všetky myšlienky, ale pozorovať ich bez toho, aby ste ich súdili. Predstavte si, že sedíte pohodlne so zatvorenými očami a pozorujete svoje myšlienky, ako sa vznášajú ako oblaky na oblohe v letné popoludnie. Začnite s pár minútami denne, ako by ste si dopriali malú radosť a postupne predlžujte čas, ako sa budete cítiť pohodlnejšie. Budete prekvapení, aký vplyv môže mať niekoľko minút dennej meditácie na váš život. Meditácia pomáha znižovať stres, zlepšovať sústredenie a rozvíjať pocit vnútorného pokoja, ako by ste boli na tichom a odľahlom mieste. Ste pripravení vyskúšať si to? Niekedy sú naše emócie a myšlienky ako stará povala, plná prachu a zabudnutých vecí. Ale písanie denníka je ako veľké upratovanie na tej povale. Vezmite si zošit a pero a napíšte všetko, čo vám napadne. Nebojte sa, píšte voľne bez toho, aby ste premýšľali, či je to správne alebo nie. Všetko je dovolené. Dobré správy, zlé správy, sklamania, sny. Všetko má svoje miesto vo vašom denníku. Keď to zo seba dostanete na papier, je ľahšie pochopiť, uvedomiť si zlozvyky a nájsť riešenia svojich problémov. A čo je ešte lepšie, môžeme vidieť pokrok a obzrieť sa späť, aby sme videli, čo sme dosiahli. Tak na čo ešte čakáte? Nájdite si pekný zošit a pero, ktoré sa vám páči, a začnite písať príbeh svojho života. V zime máme niekedy chuť byť ako korytnačky, ktoré sa stiahnu do svojich pancierov, schúliť sa pod teplú deku a vychutnať si horúci nápoj. Aj keď je to občas skvelé, nesmieme sa izolovať od sveta.
Je dôležité tráviť čas s ostatnými, najmä počas chladných a tmavých zimných mesiacov. Ale ako si môžeme užiť spoločnosť, keď si najradšej prajeme hibernovať? Jednoducho. Zorganizujte večer spoločenských hier, pozvite priateľov, alebo si pozrite dobrý film s blízkymi. Smiech je nákazlivý a je to skvelý spôsob, ako si zdvihnúť náladu a podeliť sa o príjemné chvíle. A nezabúdajme na priateľov a členov rodiny, ktorí bývajú ďaleko. Rýchly telefonát, videohovor alebo dokonca aj ručne písaná pohľadnica dokážu zázraky. Niekedy, keď sme ďaleko od rodiny a priateľov, najmä počas sviatkov, sa môžeme cítiť osamelí. Našťastie žijeme v dobe pokročilej technológie. Technológia, ktorá nám umožňuje zostať v spojení aj na diaľku. Videohovory sú skvelý spôsob, ako sa cítiť bližšie k našim blízkym. Nemusíme čakať na osobné stretnutie, aby sme sa porozprávali. Videohovor stačí na to, aby sme boli spolu, aj keď len virtuálne. Využíme tento čas na rozhovor, plánovanie, zdieľanie radosti aj starostí. Zahrajme si online hry, zapojme sa do kvízu, alebo si niečo spoločne uvarme počas videohovoru. Dôležité je, aby sme si na seba urobili čas a zostali v kontakte aj na diaľku. Takže keď sa na budúce budete cítiť osamelí, vezmite si telefón a zavolajte niekomu blízkemu. Budete prekvapení, ako veľmi vás to dokáže rozveseliť. Je prirodzené, že sa počas zimy cítime trochu osamelo alebo smutne. Ale nezabudnite, že v tom nie ste sami. Mnoho ľudí hľadá spôsoby, ako sa spojiť a nájsť si nových priateľov. Existuje veľa možností, ako nájsť spriaznené duše online. Pomyslite na Facebook skupiny, diskusné fóra alebo online platformy venované vašim záľubám. Či už radi varíte, cvičíte jogu, hráte videohry alebo čítate, vždy existuje skupina, ktorá vás privíta. Zapojte sa do diskusí, podielte sa o svoje vedomosti a spojte sa s ľuďmi, ktorí majú rovnaké záujmy ako vy. Je to skvelý spôsob, ako vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, naučiť sa nové veci a vybudovať si sieť podpory. Tak čo? Máte už všetko potrebné na to, aby bola táto zima naozaj výnimočná. Od vitamínov a doplnkov, ktoré vám dodajú energiu, cez čas strávený s rodinou a priateľmi, existuje veľa spôsobov, ako sa starať o seba a svoje duševné zdravie aj počas chladných mesiacov. Ktorú z týchto rád vyskúšate ako prvú? Podielte sa o svoje nápady v komentároch a prihláste sa na odber nášho kanála, aby ste nepremeškali ďalšie tipy. Nech je táto zima plná radosti a krásnych chvíľ. Nezabudnite si pozrieť popis videa, kde nájdete viac informácií o našom dnešnom hosťovi. A ak chcete vidieť ďalšie zaujímavé videá, navštívte náš playlist.